takže som tu zase ja Jakub, aj keď skibidi borci, a vydajte ďalšieho nového videjka. A ideme si nezáhrať, proste. Som tu na štadióne, za Milanom tam skače. A ideme si, proste neviem čo, proste idem vám ukázať, ako tu hrajú za tréning na futbalovém ihrisku tu na Krompachoch FK Krompach, tam to máte napísané a tam hrajú. Ideme sa pozrieť, ako hrajú, ale ideme tam hore. Ľudia, dajte like. Tu môjmu kamarátovi. Čaute, kanál sa volá Damodas, môj kanál sa volá, takže dajte určite like a odber. No a ja tu tiež mám selfie-tyč, tu mám mobil. A ja tu tiež natáčam na kanál môj Damodas, takže určite dajte mi like a odber a samozrejme aj skibidi board si dajte like a odber, takže prosím dajte. Ste ma videli, jak som tu bol hore, no a teraz už natáčam. Už hrajú. No už aj hrajú možno. Tak to vidíte. Tam sú všetci. A tu je náš krásny komín. Kovohutý. Môžete vidieť, tu je takýto pekný komín a tu takto vidíte, aký obrovský štadión. A tu je takto tribúna, tu normálne veľa divákov je. Také to toľko neboli. Tu sú ešte nejaké deti, malé. A môžete vidieť, tu máme krásny vrch, tam hore som bol. Tu vidíte naše mesto. A tu je náš komín. Tu takto vidíte. Iba tu je Jakub, bo on si tu tiež natáča. Čau. Skibidi borci si tu tiež natáča na jeho. Takže dajte mu kanál. Dajte mu kanál. Či ho ja neviem rozprávať. Dajte na jeho kanál like a odber. A nie, ale už sa asi takto. Tribúnu FK Pokrok Krompachy. A myslím, že sa im to podarilo. Tu nič nie je také napísané, tu je taká menšia tribúna. No a ja vám to tu ešte môžem poukazovať iba také schody. Ľudia, dajte like a odber, keď chcete ďalšie futbalové videjko tu na Krompachoch. Alebo u Damien na ihrisku, keď určite dneska niekedy natočím. Snažím sa, alebo skibidi borci teraz sa mesiac sa nedarí veľmi, lebo som prestal natáčať chvíľku, ale teraz zase budú veľmi dobré strihy. Už si stiahnite Inčo, to je dobrá hra, to je proste nehra, to je vec na strihanie, tam môžeš strihať, to je dobrá aplikácia na strihanie. Takže a my pokračujeme, ako oni hrajú. My ideme ďalej do videjka. A je to pre mňa strašne malá výška. Potrebujem ísť do 1 000 000 metrov, lebo mne sa tak nebojím. Tu môžete vidieť, ako oni hrajú futbal. Všetci, aha, tam, tu sú veľa týmy. Tu je jeden tím, tam je druhý tím, tam a zadu, tu je tretí a ešte neviem, či nie je tu až štvrtý, tu neviem, či nie je štvrtý. Jak drží. Pozrite sa, jak tu jemu drží kamera, ty vol. Technológia! A neviem, prečo majú euro lopty, euro 24 lopty. Však už je 25, ale ja viem, že v roku 25 není euro. Bo raz, jeden... To sú veľmi drahé lopty. To stoja kľudne aj 100 eur, môžu hrať euro 2025 lopty, to sú veľmi drahé, to je taká značka drahá. Je to taká drahá. Ja som to nevedel, Jakub vie viac o futbale. A tu sa akože nebojíš, že ti tu
spadne ten mobil. Ja sa bojím o tom, ale proste ja len tu tak stojím, lebo sa mi to nechce udiať. A máš ochranu fóliu aspoň na ňom? Hej, tu mám. Aj na foťáku mám. Ale aj tak spadne na trávu. Počkaj, ja sa pozriem, že či mám. Ale ja sa potom pozriem. To ti tu mám. Počkaj, tu hore. Máš, keby si... Máš, vidíš, to máš takú čiarku, to máš aj to, že máš ochranu fóliu. Počúvaj. Máš tam. Ja tu mám tiež, ale ho nemáme tak zúpanú, lebo mobil mám jeden mesiac. Dobre, že tu vidíte všetci, tu hrajú krásny futbal. A slnko nám zašlo za mráky, takže... Aha, ešte tu euro lopta. Jakub, choď rýchlo po ňu. Idem po ňu. Ľudia, idem po loptu. Takže môžete vidieť, ide teraz Jakub po loptu. Tu sa... Nechcem tu nás sa strepať. On tiež natáča. Joj. Ideme tam. Ale ja mám aj takú katastrofu tu po schodách. Ukáž, ja ti podržím kameru. Nie, netreba. No už vyšiel. No a tu je taký šklokár. No niektorý možno chodil. Ja neviem, kde. Prváci, ja ich poznám. A tu už majú normálne bránku. Neviem, či to tu teraz dali, ja neviem. Ja si nevšímam veci. Ideme na druhú stranu, Jakub sa presunúť, lebo tam? Je tam Sámko, vieš? Tam je Samo? Hej. Samo je to ten, čo má Ronaldo dres? Nie, tam toto čo... Joj, musíme ísť tam. Tam je zase Samuel Živčak, čo bol v minulém videu, on tiež Samuel Živčak chodí tiež na chcem byť tu. Tu je lepšie. No a Jakub povedal, že tu chce byť, tak nevadí. Môžete vidieť zápas. Ešte raz ukáž, ako už Ja som ho ľudia takto chytil, chápete? Už skoro spadol mu ten mobil, ty. Chápete ľudia? Keby mi zaraz spadol mobil, už by neboli také dobré zabery, aby bol tam taká šmuhaná, poťaku tak... Ja si tu musím otlačiť moju vodu. Tak a... tam je Marko. To sa nedá, keď je to... Tento. Tamten. A potom sa kružkujem vo videu. V strihu. A my neviem, čo ideme robiť tu. Proste budeme sedieť teraz. Ideme si oddychnúť. A budeme vám zase natáčať. Ľudia, som sa shodol, že idem si zaskakať parkour tam na trávu. Damian, ideš so mnou? Idem si zaskakať parkour na trávu. No a Jakub, počkajte. Wow! Nadar! Opa! Ty kokos! Eto ťažké sa tu prirovnala taká tu ľučka. Vždy, keď pozerám na môjho kamaráta Marka, vždy tu prídem od trávneho parku, neviem prečo. Je tu vysoká tráva, sa tu dobre robia klimance! Au! Čo idem robiť? Ukážem, aká je tu pokrýva. Tu teraz nie je asi. No teraz tu je úplne menšia pokrýva, vidíte? No už je tu tá pokrýva. Vidíte to? Čo si tu našiel? Tu predtým bola taká veľká pokrýva. Taká tu potadeľ. Že pokrýva tu bola? Taká veľká. Pokrýva bola takedy. A teraz tu sú také malé pokrývečky. Vidíte to? Väčšia pokrýva. A my ideme pokračovať. Parkour. Hop. Sorry, pozrite ľudia. Sú normálne huby. Čo máš tu, Jakub? Huby. Kde huby? Au. Čo? Áno, smrdia. To sú huby. To sú dve huby. Tu sú skáde tie huby. Že tu je normálna rovina. Tu sú veľmi stabilná. Nazdar. Úplne idú proste. Vidíte? Na mne teraz je mobil ako del. No ja držím. No môžete vidieť, jak tu toto je. No hrajú. A hrajú. No takže
Ja už asi ukončím toto video, bo už je celkom dlhé. Už mám Ľudia? No, takže dajte like, odber a takisto Skibidi borci kanál, určite dajte to like, odbery. Aj vy mi dajte. Au, do puticu. Dobre. Ľudia, toto video ešte tiež nekončí, toto bude dlhšie, bude 15 minúty možno, keď ma to bude baviť. A my sa teraz presunieme tam. Ľudia, tam je youtuber Damodás, tam natáča. Určite mu dajte like a odber na všetky jeho videá. Teraz natáča práve nové video, takže sa môžete na ňo, na toto video tešiť. Toto je neviem čo, ale ľudia, si predstavte z tamtej strechy, chcete skočiť tu, tam vedľa, takže a dopadnete tu na tej ostný jav, tak nariť. Asi to, aké žúriky budete mať žúriky. No, pozrite sa, aké to je, joj. Ale neboli ma to, ale to nie je veľmi ostré. No, ale dopadnete na riť, na železo tvrdé, ostré. Aha, pozri, to neviem ani vybiť, to neviem To vybiť. vyzerá je geško. Počkať, To nevybiješ. to nevybijem, to sa nedá. To je strašné. Položím kameru. Napríklad takto. Jakub, pozrieme si na moje videjko. Ako? To je, chcem si moje video pozerať, lebo mi sa to video strašne páči a chcem ti... A ľudia, keď sa vám toto videjko určite páčilo, dajte like, odber. A počkajte. Ľudia, keď sa vám toto videjko páčilo, určite dávajte lajky, odbere a píšte mi nejaký pekný komentár. Sledujte ma na TikToku Jakub Anderčník, dajte mi tam follow, like a toto je všetko. Čau!